Když je doma dusno. Dneska se podíváme na to, co znamená, když je doma dusno v našich vztazích s našimi partnery, s našimi rodiči nebo dětmi a co s tím hlavně můžeme dělat. Budeme mluvit o vlivu vztahu s našimi rodiči na náš partnerský i profesní život, o tom, jak souvisí naše vnitřní integrita se schopností komunikace a proč někdy dusíme svoje vlastní potřeby. Jaký techniky můžeme použít, aby už doma dusno nebylo. K tomuhle tématu jsem si pozvala Moniku Madajovou, která pomáhá ženám najít cestu zpět ke své pravdivosti, síle a moudrosti, a to především díky One Brain metodě. Moni, moc tě tady vítám a zdravím. Ďakujem, veľmi sa teším na tento rozhovor. Dúfam, že si ho aj poslucháčky užijú, tak ako my. To já věřím, že ano. Je něco na úvod, co bys třeba o sobě chtěla ještě říct, nebo jak se třeba i ty sama dostala k tomu tématu? No, to bude asi tak nejlepší. K té svojí práci, k té nějaké esenci, kterou předáváš. Protože já vím, že říkáš skrze vlastní osobní transformaci, ale mě vlastně zajímá, co to ta cesta byla, jestli můžeš krátce třeba nazdílet. Takže gro toho, čomu sa venujem, je vlastne práca s emóciami. A ako pubertu som mala dosť náročnú. Desila som sa intenzity vlastných emócií. Takže som si prešla do takej fázy, keď to bolo veľmi náročné, že som to nezvládala, že som sa odpojila od seba a išla som cez rozum, tak to bola tiež taká etapa dosť nepríjemná. Ale človek si to vtedy neuvedomuje, že je odpojený. Potom mám dojem, že som sa znova napojila, keď sa mi narodil syn. To sa to srdiečko znova otvorilo a začalo to všetko pekne fungovať. No a potom začali vyliezať veci, ktoré boli dovtedy zanedbané po tejto stránke. No a takto. Vlastne tým, že som mala tú depresívnu pubertu, tak som sa už vtedy zaujímala o nejakú psychológiu, o nejaké proste tú prácu s emóciami a tak. No a postupne, ako prichádzali rôzne informácie, alebo keď človek položí nejakú otázku, tak tá odpoveď príde, tak sa mi to tak postupne skladalo. Vyskúšala som mnohé rôzne terapie a pri tomto One Braine ten ma najviac oslovil zo všetkého. A potom som si urobila teda výcvik. Ešte predtým som mala inú techniku, ale tento One Brain sa mi pozdáva viacej. Tak od toho sa odvíjam. No já se moc těším, co se o té technice dneska vlastně spolu dozvíme. Ale aby jsme šli k tomu našemu tématu, tak co pro tebe třeba znamená, že je doma dusno? Na jaké úrovni se podle tebe ten stav odehrává? Je to emocionálně, na úrovni jaké energetické nebo vztahově? Jak se to dusno může projevovat? Jak to vnímáš ty? No takže vlastne to dusno, to je to emočné napätie, tá psychická nepohoda, keď len proste vôjdeš do tej domácnosti, do toho domova, kde v celom tom živote očakáva, že aspoň ten domov je nejaký prístav bezpečia, kde môžeš načerpať energiu, oddychnúť si, uvoľniť sa, byť sama sebou. A keď to ani tam nefunguje, tak potom kam človek uteká. Takže toto považujem za veľmi dôležité. No a teda keď vôjdeš dnu a proste si vnímavá a vie, že niekto v tej domácnosti je a tvorí to dusno, tak to je to, že tým človekom lomcujú nejaké emócie, ktoré ho ovládajú a nevie si s ním poradiť. Asi takto najviac vnímam to dusno. A keď to premietneme na takéto dusno akože na počasie, tak každý vie, že keď je dusné počasie, že príde búrka a možno aj nejaká výchrica a to nikto nemá rád. No, tak. Jo, rozumím, ano. A naštěstí bych řekla, že teď to tak nezažívám, ale jako dítě jsem v tom vyrůstala hodně často. Že to dusno a nikdy nevěstilo nic dobrýho, jakože že by to tak mohlo pokračovat. Nikomu se jako v takovou chvíli nechtělo domů a nikdo se tam jako necítil dobře. Takže my si třeba někdy můžeme myslet, že radši ať se nehádáme, nebo ať je klid, tak něco nebudeme jakože řešit, necháme to být, ale to dusno je vlastně často ještě mnohem horší, že? Áno. Že tam cítiť v tej domácnosti, že tam niečo visí v tom vzduchu, čo potrebuje byť vyriešené.
To je vlastně i o tom, nebo jsme si tak o tom spolu před tím rozhovorem vlastně bavili, psali, že se ta dusnem často schovává nějaký popření sebe sama nebo nějaké svojí vlastní pravdy. Jak poznáme, že jsme třeba přestali být autentičtí nebo že potlačujeme sebe, že ono je někdy jednodušší hledat, jako za co může třeba partner nebo naštvali mě děti a možná jako nezkoumáme, že jsem někde potlačila sebe a že proto někde to dusno třeba vzniká i v tomhle místě, že? Jak tohle vnímáš ty? No to si tak pekne naznačila, že vlastne ten partner alebo to dieťa, to je možno len tá posledná kvapka toho, že to nie je akože príčina toho dusna, ale že predtým sa už nazbieralo niečo, čo spôsobilo to dusno. A ako to vnímam, to popretie seba samej. Ja uvediem môj príklad, kde som si to odžila, keďže ja som dosť praktik. Všeličo som si vyskúšala a to, čo mám z vlastnej skúsenosti overené, tak z toho si potom skladám to moje, čo mi funguje. A ja si pamätám, ja som sa teda, akože ja som rozvedená a pre mňa je to o vlastných potrebách. A ja som si v tom čase nadradila synové potreby nad moje. Takže mala som nejakú vysnívanú prácu, ktorej som sa nemohla venovať, lebo by tým trpel môj syn. Mala som to odskúšané. Dlhé roky masírujem, vyše 20 rokov masírujem. A to popretie seba samej sa začalo prejavovať aj nejakou únavou. Človek môže byť unavený, aj keď proste nevykonáva nejakú fyzickú námahu. Hej, že nejaký ten energetický balans má výrazne akože narušený. A u mňa to vygradovalo, vlastne ono sa tomu všeobecne hovorí psychosomatika. U mňa to vygradovalo tak, že som zrazu začala mať problémy s dýchaním. Ale niekoľko mesiacov a s tým, že ma to veľmi znepokojovalo, tak som sa objednala ku lekárke na pľúcne, urobila mi všetky možné vyšetrenia a zistila, že pľúca mám v poriadku, tak ma odporúčila na psychiatričku. To som sa jej ešte pýtala, že prečo nie ku psychologičke, ale ku psychiatričke, tak mi zdôvodnila, že psychologov neprepláca poisťovňa. A tak akože to bola úľava, že teda nie som na tom až tak zle, ale keď som sa už vtedy zaujímala o tieto veci, tak mi bolo jasné, že akože na príčine je psychika. No ono, akože skrátenie, potom sa to vyriešilo tým, že som odišla z toho zamestnania, ktoré mňa nenaplňalo, ale išla som tam kvôli tomu, aby som mala viacej času venovať sa synovi. Takže odtedy ten problém pominul, keď som odišla z tej práce. Mm-hmm. Je to zajímavé, že ta únava často vlastně nesouvisí jenom s tím, jako kolik toho reálně vykonáváme. Ano. Můžeme cítit únavu, takovou, já tomu říkám životní únavu prostě. Už jenom z toho, že jsme v nějakém prostředí, kde prostě máme pocit, že na nás všechno padá. A mně přijde vlastně teďka trošku jako vtipný i to naše téma, když je doma dusno a ty jsi vlastně mluvila i o tom dýchání, že jako reálně jsi nemohla dýchat, že i takhle se to prostě může projevovat. A každý má ty projevy třeba trošku jinačí, ale zkrátka ta psychosomatika, když prostě někde popíráme sebe, tak se projeví. Já si třeba vzpomínám na situaci, kdy jsem vlastně byla dost vyčerpaná, vlastně bych řekla tak někde na pokraji sil, a k tomu jsem začala tvořit ten projekt celý, ale to mě začalo nabíjet, protože to bylo pro mě to vyrovnání nějaký energetický a seberealizace, takže i když jsem si toho jakoby začala dělat ještě víc nějakým způsobem, tak to ale najednou bylo to, co mě nabíjí a co mi dodává energii a sílu a úplně se to vyvážilo. A taky jsem teda prošla tím bojem jako když mám malé děti nebo nemám, jako můžu si to dovolit, nemůžu si to dovolit. Teď jako většina lidí na první dobrou řekla, jako, že jsem se zbláznila a ještě něco dalšího dělat a teď samozřejmě začaly i ty jejich obavy, jako jestli to má smysl a jako opravdu se tím dá živit a ne, radši kdybys dělala něco jiného. Ale já jsem se tam taky rozhodla, že prostě už nebudu popírat sebe a vlastně to jako mě nabilo znovu nějakým životem.
Ale někdy není snadný, že se s tím okolím naším třeba konfrontovat. Myslíš, že třeba může být i jako dělat dusno nějaká taktika nebo obranný mechanismus, když třeba nechcem právě jít do té konfrontace, jo? Není nám věčem dobře, popírám někde, možná to ještě nevím, možná už to vím, hele, už toho mám dost, já to chci jako řešit, ale radši o tom nebudu mluvit, abych, já nevím, neřekla zraňující pravdu, nebo právě se vyhnula té konfrontaci. Nemůže to být nějaká jako taktika, za kterou se schováváme. Co myslíš? No ja si to nemyslím. Je to skôr tá bezmocnosť, keď ťa už tie emócie ovládnu. Lebo pokiaľ je to taktika, tak zachovávaš nejaký chladný rozum. Ešte dokážeš racionálne zhodnocovať situáciu, ale to dusno, to už proste ti zdravý rozum vypína a už tam prevládajú tie emócie. A odmala sme vlastne, keďže to nikto nemá rád, tak sme odmala vedení k tomu, že nie je vhodné niektoré emócie akože pociťovať a nie to ešte prejavovať. A trebárs muži boli dlhé roky vedení k tomu, že muži neplačú. A keď ja som napríklad spomínala tie moje symptómy akože s dýchaním, tak napríklad mi napadol jeden môj bývalý kolega, ktorý teda masér, ktorý tiež masíroval dlho, ale už sa mu žiadala zmena, ale keďže si založil rodinu, mal malé deti, začali stavať dom, tak zotrvával v tej práci. Aj keď proste ho rozum už posielal niekde inde, vedel. Takže držal, bol celý strhaný, na ňom to bolo vidno, že má silný vnútorný konflikt a skončilo tak, že so zápalom srdcovníka. Takže to srdiečko je veľmi zásadné. A vlastne, no ja som zdravotiačka, takže ja tým, že ako masérka zdravotiačka väčšinou života, tak ja to premietam do tej zdravovedy a do toho nášho fyzického stavu, že vlastne kardiovaskulárne ochorenia sú najčastejšia príčina úmrtí. A to nie je len tým, že by sme mali veľký cholesterol, alebo že by sme jedli veľa klobásy, jedli veľa nezdravého tuku, ale tie emócie, to popieranie tých emócií, to srdiečko. Takže a to som viackrát tak postrehla, keď som sa rozprávala s klientmi pri masáži, keď som len tak naznačila, no, že asi máte problémy so srdiečkom, že koľko mužov z pozície zodpovednosti, že zodpovedných mužov len proste fakt tak popiera sami seba. No oni to majú, ja tak rada hovorím, že prečo ženy žijú dlhšie ako muži. Vieš prečo? Lebo ženy viacej plačú. Ja tak rada rozprávam, lebo ženy plačom uvoľňujete emócie, muž ide silou vôle, lebo musí byť silný, musí byť oporou pre tú svoju ženu, musí byť oporou pre tie svoje deti a potom jedného dňa dostane infarkt a je koniec. No. Jo, vlastně mi přijde důležitý, že to tady zmiňuješ, protože nás to často nenapadne, co ty muži všechno prožívají. Já tomu říkám, když se dva hladoví jako hádají, že jo? Když máme malí děti, tak jsou tam oba často nedosycení, oba někde trochu popírají sebe a zároveň vlastně v takové chvíli se většinou moc nezajímám o to, co tam má ten druhej a jestli on je jako spokojený a naplněný, anebo jestli právě taky vlastně popírá někde sebe. A když ode mě pak slyší, že dělá málo a že chci, aby dělal víc, tak vlastně si kolikrát říká, kam ještě můžu jako jít. A je to moc zajímavý pohled. A jak třeba tady, když bych tady vnesla už tu tvoji One Brain metodu, protože jsem na ní vlastně hrozně zvědavá, co to je. Jak s těmahle situacema třeba pracuješ, nebo jak to funguje, ta metoda? Tak principiálne, keď si akože toto naznačila, tak pokiaľ my nemáme spracované tie svoje emočné bolesti, nie sme schopní nacítiť sa na toho druhého človeka. Takže aj povedzme aj v tej domácnosti, kde je dusno, sú proste nejakí ľudia, žena, muž, deti a každý si tam funguje v nejakej tej bublinke a vlastne v tej svojej bublinke a nežijú spolu, ale žijú vedľa seba. A tam je to dôležité, že až keď si spracujem, toto bola akože primárne akože dosť zásadná skúsenosť, keď som ja išla prvý raz na terapiu One Brain, lebo ja som o nej počula asi už o 20 rokov skôr, ale rozum ešte tak, toto sa mi nevidí,
a tak. A potom, keď už som si už vo vyššom veku, som si povedala, to nie je možné. Ja som mala hlavne akože problémy akože so vzťahmi s mužmi. Takže vlastne, keď som išla na výcvik, tak postupne ako sa mi uvoľňovala bolesť z nejakého akože posledného nevydareného vzťahu, tak potom som začala aj ja navnímavať, že aj ja som jeho zraňovala. Takže tam, a pokiaľ ty si vnorená v tej svojej bolesti emočnej, tak nie si schopná vnímať a naciťovať sa na tých ostatných ľudí. A proste to nacítenie, tá empatia, to je proste zásadný pilier toho, aby sme budovali akože kvalitné vzťahy. Aby sme žili spolu a nie vedľa seba. U mňa to bolo také zaujímavé, lebo však je to asi nejaký taký proces, normálny vývin, že keď sme nešťastní, tak obviňujeme kadekoho iného, hľadáme vinníkov okolo seba. Potom si pamätám, že ja som mala takú etapu, že som obviňovala seba, ale hľadala som vinu v sebe, ale to bolo také celkom komické, lebo keď som sa vydala, tak niekedy tak človek, my vedeme stále vnútorný dialóg so sebou a niekedy si to povieme aj nahlas. A ja som si tak hovorila, že ja neviem, keď sa mi v robote niečo nezadarilo, tak som si začala, Kosírova, ty si ale blbá. A na mne sa bavili, že akože, prečo si hovorím akože dievčenským menom, lebo teraz som Madejová, ale za Slobodná som bola Kosírová. Ja hovorím, no ale nebudem nadávať sebe, však akože za to môže tá bývalá, hej. Takže toto som si nejak, tak akože keď sa ma tá kolegyňa na to opýtala, tak som si tak zvedomila, že koho to ja obvinujem. Áno, obvinujem svoje minulé ja. A potom nastala tá fáza, keď som si položila otázku, čo je vo mne také, že priťahujem to, čo priťahujem. Už neboli vinníci, už som chápala, že je nejaký zákon príťažlivosti a pritom to je akože nejaké teraz moderné, ale aj staré ľudové múdrosti hovoria, ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva a tak, čo si kto zaseje, to bude žať. Len tomu človek nerozumie, kým si to nezažije. No a vlastne toto bolo rozhodnutie, dobre, idem pracovať na tom, čo je vo mne a začala som si akože uvoľňovať tie podvedomé programy. No a mne sa napríklad tým, že mňa formuje aj tá neuroplasticita a hlavne som inšpirovaná doktor Joe Dispenza, to je neuroplasticita a tak, takže u neho mňa veľmi zaujalo, že do veku 35 rokov už sme na nejakých 95% riadení svojím podvedomím. Lebo vlastne to podvedomie sa programuje tým, že keď už niečo opakujeme dostatočne dlho, že už sa nemusíme na to sústrediť, zamýšľať sa nad tým, tak to povedzme z našej akože vedomej pamäte, vedomej mysle presunieme do tej podvedomej, lebo naša pamäť má nejakú obmedzenú kapacitu. Ale to, že my si na to nevieme spomenúť, to neznamená, že nám to vyšumelo z hlavy, len je to proste uložené v tom podvedomí v nejakej tej inej časti mozgu. Teraz neviem, či som sa nestratila. Ne, dává to smysl. Zase je to jako nějaká ta neuroplasticita, o které jsi mluvila, tak jako jsou místa, kde se nám to nehodí, že jo? Se nám zautomatizovalo něco, co vlastně úplně dobře nefunguje pro nás, ale máme to tak zaběhnutý, že to právě nevidíme. Ano. A zároveň, když to chceme změnit, tak na to jde sáhnout a řekneme, jako uložit tam něco nového, co jako funguje lépe. Nebo tak bych to aspoň jako pochopila. A ešte mi tam totiž napadlo, jak ty jsi mluvila taky o tom vztahu. Môžem ja k tomu dodať, čo si teraz len naviažem, lebo áno, že nám sa to tam uloží do toho podvedomia, ale my to aj môžeme vidieť. My vidíme tie svoje nevhodné reakcie v niektorých situáciách, ale my s nimi sami nevieme nič urobiť. A to je také, lebo tie podvedomé programy, prejdem zase do zdravotníctva, hej, trošku, aby to tak akože, ja potrebujem si veci neuchopiteľné vysvetliť na niečom uchopiteľnom. Tak si vezmi, že je zlomená nejaká končatina, hej, nejaká noha. A teraz môžeš mať zlomeninu, ktorá je spôsobená nejakým úrazom,
nejakou nehodou a potom tu máme únavové zlomeniny. To je normálny oficiálny názov, únavová zlomenina. A to je také, že v podstate sa ti nič také tragické nestalo, len je dlhodobo tá kosť namáhaná, nedostáva priestor na regeneráciu a proste jedného dňa povolí. Bez nejakého výrazného varovania alebo bez nejakého logického proste súvisu, že prečo sa mi z ničoho niečo zlomilo. Hej. Kamarát tak roky proste chodil do posilky, tak pestuje zdravý životný štýl a jedného dňa mu akože praskol stavec. Hej. A nie, že by akože mu činka spadla na chrbát alebo že by sa udrel, proste povolil ten stavec. No a toto máme vlastne aj s tými podvedomými programami, hej, s tými obmedzujúcimi. Niektoré sú takto, že máme, že pravidelne dlhodobo sa stotožňujeme s nejakými myšlienkami a s nejakými názormi, ktoré nám neprospievajú. No v určitej dobe nám možno prospievali, ale teraz nám už neprospievajú a potom sú proste nejaké tie programy, ktoré získame vďaka nejakej traumatickej udalosti, ktoré sú v tom podvedomí ukotvené vďaka nejakej veľmi silnej negatívnej emócii. A ja to tak vnímam, že dobre, že povedzme ako s tou únavovou zlomeninou, že človek si s tým vie vedome pracovať, keď si osvojí tie techniky, ako sa spojiť s tým podvedomím a ako to uvoľňovať, ale keď je tam proste nejaký program, nejaká trauma, tak do toho sa nikomu nechce. To akože to tak pozorujem, že ľudia sa boja hĺbok a možno práve kvôli tomuto. A mňa si Van Brain získal tým, že tam sa zdôrazňuje, že je to jemná technika. Že tam sa, áno, že ide sa do minulosti, ale tak, aby to bolo pre toho človeka únosné. Ale od toho sa potom teda odvíja aj, povedzme, úspešnosť tej terapie, že neviem, že koľko sedení treba, alebo ako dlho to trvá, no ako ty pustíš, aká si ty odvážna, aká si ty silná, ale zase môže si aj ty hovoriť, som silná, som statočná, ale pokiaľ to, čo hovoríš, nerezonuje proste s tým, čo cítiš, s tvojim podvedomím a s bunečnou pamäťou, tak si môžeš viacej uškodiť, ako pomôcť. A žiaľ, no aj taký prípad poznám. Mhm. Já tomu ráda říkám, jako co systém můj dovolí, že to vlastně možná není ani o tom, nakolik jsem odvážná, že bych ti třeba řekla, pojď, naklop to do mě a dáme tomu celý den a prostě jdem do toho. Ale možná bych se z toho taky pak mohla sesypat, že? Protože si třeba já rozumím, můžu myslet, hej, já patřím k těm odvážným, prostě jdem, Moniko, hrábnem do toho, ale prostě tady je nějaká kapacita mýho systému, kterou já musím vzít v potaz a jít zase v souladu s ní a nejenom s tím, že bych jako hlavou chtěla to mít vykydaný naraz třeba, že? A ještě, promiň, než to slovo... Mňa, ja keď som prvý raz išla na ten Van Brain, tak zábavné na tom bolo, a čo si ma teda tiež získalo, že tá terapia vôbec neprebehla. Ja som prišla riešiť chlapa, potom keď sa akože vzťahy a tak, že nemám funkčný vzťah, za prvé, tá facilitátorka sa ma opýtala na rovinu, že či mi vadí, že nemám chlapa. Ja keď som sa na rovinu akože zamyslela seriózne, tak som musela odpovedať, že mi nevadí, že nemám chlapa. A druhá vec, keď mi robil akože svalový test, lebo vlastne pri tom Van Braine sa používa kineziológia, tak svalový test nás tiež nepustil. A toto mňa akože získalo, že naše ego, naša racionálna myseľ môže chcieť ísť niečo riešiť, ale ten svalový test využíva múdrosť tela, ktoré je spojené s podvedomím a keď to telo nepustí z nejakého dôvodu, tak terapia neprebehne. Možno, vtedy som si tak hovorila, že možno kvôli tomu, že každá aj negatívna skúsenosť má nás niečo naučiť a pokiaľ my nezískame nejaké to uvedomenie, tak nám to nedovolí zbaviť sa toho problému. Lebo poznám aj takých ľudí, ktorí by fakt, že aj každý mesiac chodili na terapie, ale ja dávam od toho ruky preč, terapeutka ty rob. A toto tiež nefunguje.
Mhm. Jo, No. já, když mluvíš o tom svalovém testu, tak já třeba jednou za čas právě jdu k nějakému terapeutovi, který to používá, protože mám pocit, že i když si na spoustu věcí jako vidím, dosáhnu a pracuji s tím vědomně a vědomně ty svoje reakce nějakým způsobem jako směruju tak, jak chci vědomně a ne jak automat můj velí, tak ale jednou za čas potřebuji si nějak ověřit a říct, hele, mám pocit, že jako hlavou už to vím, ale že to někde není propsaný. A já to chci propsat. A to je ta chvíle, kdy to třeba jako používám já, protože to potřebuji, aby to prošlo tím tělem a celým systémem. Že u některých věcí jsou jako tak zralí, že si je prostě můžu vyřešit, opravit, dobrý, nemusím dokonce jít k terapeutovi, skvělý, ale prostě jsou pak místa, který říkám, něco tam je schovaný, něco mě tam, jako i když s tím pracuju a už nějakou dobu, něco mě tam nepustí. A já cítím, že přes to tělo je právě taky jako skvělá cesta se k tomu dostat, co to tam vlastně jako je. A ještě, my jsme totiž úplně utekli od toho, jak jsi mluvila o tom svým příběhu se vztahem. A pro mě potřebuji jsem si tam vzpomněla totiž na důležitou věc. Ty jsi řekla totiž, a to chci zvýraznit, přestala hledat viníka. Začala se ptát, co ve mně to přitahuje. A to je za mě vlastně dost zásadní bod, protože ano, my víme, že něco to způsobuje, ale to ještě neznamená, že já jsem rozbitá, ty jsi rozbitá, partner je rozbitej nebo něco. Já jsem třeba taky prošla jednou takovou velkou krizí, kdy jsem fakt chtěla plakat. A ono jako v nějaký, když je to velká krize, tak asi nějakou chvilku je to přirozený, že si jako potřebujeme to ze sebe dostat, že právě ty emoce jsou čerství, jsou akutní vlastně, jo? To není ta chvíle, kdy si řeknu, neplač, prostě to není ono. A tak jsem jako chtěla hledat teda, kdo za to může. A dokonce jsem jako vlastně potřeba potvrzení, že ten muž je fakt hroznej. Za to, co mi strašného proved, je prostě hroznej. A já jsem kontaktovala tehdy jednu terapeutku, kterou jsem už měla předtím jako dobrou zkušenost. A ona mi e-mailem odpověděla na to, jak se mi to popsala, tu situaci a co jako to. A ona mi napsala, vrána k vráně se dá. A já normálně jako říkám, co? Jak jako? A teď prvně mě to samozřejmě naštvalo, to moje ego, že prostě teď on to udělal, tak co já tady chudák. A vlastně to ve mně docela pracovalo. Ona toho moc víc nenapsala, vlastně prostě napsala toto. A to přesně teda pro mě taky byla ta chvíle, kde jsem si teprve potom uvědomila, že ano, i já jsem zraňovala, já jsem taky nedávala prostor, já jsem taky se chovala nějak. Takže to byla vlastně ta chvilka, co jsem se k tomu ještě chtěla vrátit, k tomu, co jsi řekla předtím, protože pak už se k tomu možná zase nedostaneme. Ale ten přepis jako v tom těle, no, jedna věc je si uvědomit a druhá je to prostě jako dostat do těla. No. Áno, áno. A toto je akože problém mnohých, že ale my sme teda boli k tomu vedení, že my sme homo sapiens, my sme človek mysliaci a proste ten náš rozum sme postavili na piedestál a proste ostatok bolo akože ponížené. Ja som v mladosti dlhé roky zažívala vnútorný konflikt, že keď som bola napojená na seba, ale rozum si niečo hovoril a rozhodovala som sa pre rozum. Tiež mi to akože dlho trvalo, kým som akože začala počúvať ďalej, ale v tej súvislosti mnoho, lebo teraz akože tých informácií naozaj že veľa dostupných a niekto si akože prečíta múdru knižku, vypočuje nejaké múdre video a už chápe, že čo sa s ním deje, ale to nestačí. Hej? Ja keď som začínala potom akože chodiť na tie terapie, tak ja som veľa analyzovala, proste snažila som sa pochopiť ten proces a uzemňovala ma facilitátorka, že neanalizuj toľko. Potrebuješ rozumieť tomu, ako funguje auto, alebo chceš vedieť šoférovať auto. To sú dve zásadné veci. Hej? Nemusíš vedieť, lebo už aj ovládanie auta máš tak zautomatizované, nemusíš vedieť, proste ani sa na tým nezamýšľaš, šoféruješ. Takže mne to tiež trvalo, kým som sa dostala z tej hlavy do srdca. A to prežitie v tom fyzickom tele, to je niečo, čo asi ide so mnou dlhé roky, tým, že som masérka, tak som s tým telom spojená. A som dosť vnímavá na energie, tak mňa oslovovali také Qigong, Tai Chi a tieto energetické cvičenia. Lebo a našťastie ja som nemusela počúvať inštruktora, no otoč si tu proste tú dlaň o 5 cm, tie prsty a tak. Som sa dosť postavila do nejakej pozície a kde som cítila energiu, v nej som zotrvávala, že či sa to jemu páčilo alebo nie.
Takže toto je pre mňa niečo, nejaká výhoda, povedzme v porovnaní s ostatnými ľuďmi, ktorí sú od seba odpojení a na nejaké energie neveria. Hej? A proste napadla mi jedna taká prednáška, kde proste nejaký veľmi múdry, skúsený lekár, že on urobil toľko pitiev a v živote nikom nejakú energetickú dráhu nevidel. No, akože. A tým, že ja som, teda ako masérka, ako zdravotiačka, ja som si vedomá svojho tela. Je teda pravda, že sú aj zdravotiaci, ktorí si nie sú vedomí nejak akože toho svojho tela, tak ja si to navnímavam. A dosť napríklad akože naprávam, viem, že pri masírovaní sa mi akože tuto na krku jeden stavec a pri lopatky ďalší stavec, tak to si akože napravím, že viem si to sama napraviť. Ale považujem za dôležité, aby to fungovalo. A bola som na jednom takom úžasnom, tým, že ma zaujímal ten Qigong, tak som jeden taký čínsky majster, ja tie mená neviem ani vysloviť, proste taká skupinka na Slovensku, z Anglicka na Slovensku organizovali také týždňové pobyty. Išla som ale iba na jeden deň tam a išla som si vyskúšať spontánny Qigong. Tak ako sú, a to je také akože, keď on naozaj dokáže, tá energia, on ho prúdi a tá energia dokáže ju naakumulovať. To máme ako v tých, ono sa to hovorí, že sci-fi filmy, alebo také, že proste tí bojovníci, že tak to urobí rukou a odhodí ťa to. Že to nie je sci-fi, lebo ja som toto zažila. Na tom spontánnom Qigongu som toto zažila. No nie je taká intenzita, že by ma to proste odhodilo pár metrov, ale naozaj ma tá energia zvalila. Ale pre mňa bola tá energia nádherná, ako ja som mala taký stav, ako pred operáciou, keď ti dajú náladovku, aby si bola uvoľnená, ja som sa smiala a mne bolo nádherne. A potom sa ten Číňan, čo do mňa akože hodil tú energetickú gulu, pýtal, lebo to organizovali Slováci na Slovensku, tak sa pýtal toho Slováka, čo bol za mnou, čo ma vlastne držal, keď som padala dozadu, lebo to očakávali, hej, aby ťa potom jemne položili na zem, aby si hlavu neotrepala. Tak sa pýtal, že po anglicky, že čomu sa venujem a on povedal, že som masérka. A ten Číňan skonštatoval, že ja viem proste, ako tie energie v tele prúdia. Hej, pokiaľ ja nie som masér, mesiar, že riešim človeka len ako proste horu svalov, kosti a šliach. Ale boli tam ľudia, ktorí teda akože tiež postúpili ten spontánny Qigong a to keby si videla niektorých, tak to ako jeden tam behal po celej tej lúke, šklbalo mu celým telom, a proste ako keby z neho diabla vyháňali. A to v podstate si len tá energia hľadala cestu von, cez tie upchaté energetické dráhy, hej, zablokované. Takže tieto energetické veci, to je pre mňa niečo, čo ja berem ako samozrejmosť, ale chápem, že mnohí ľudia to nevnímajú a ja považujem za veľmi dôležité, lebo to je vlastne odpoveď toho tela, že ti to funguje. Že toto považujem za dôležité aj s týmto pracovať, aby sa táto vnímavosť u ľudí rozvinula. Lebo napríklad učí sa oficiálne, že máme 5 zmyslov, jeden z nich je teda ten hmat, ale už som sa stretla aj s tým názorom, že hmat nie je jeden z 5 zmyslov, ale je to samostatná inteligencia. Fakt je to niečo akože veľmi zásadné na to, aby sme, keď už sme spomínali tú integritu, aby sme sa priblížili k tej svojej integrite. Tak toto som mala povedať. Jo. No, to je, ano, souhlasím, že ty energie mají velký vliv. To můžeme prostě vidět i jako z gestikulace a je to znát už, když někdo přijde s nějakou energií, jako jestli má dobrou náladu, anebo jestli je uvolněný, nebo jestli přišel naštvaný. To prostě ještě než jako promluví ten člověk, tak to na něm často vidíme. Prvně to můžeme pozorovat na blízkých lidech, že jo, pak si toho můžeme všímat v lidech na ulici, jakým postojem i postoj, že jo, ta energie prostě z nás nějakým způsobem je cítit. Moni, ještě bych se moc ráda tady dostala, protože na úvodu jsme říkali, že budeme mluvit i o těch našich rodičích. Maminka a tatínek a ten jejich vliv vlastně. Nebo i třeba s nima můžeme to dusno vlastně zažívat, že jo, nějakým způsobem. Můžeme být stažený celý pokaždé, když nám mají přijet na návštěvu, nebo my k ním. Ne vždycky si to tam plyne tak, jak bychom si představovali. Tak jak třeba s One Brain pracuješ, pokud to třeba s maminkou, tatínkem, tam nemáme úplně takhle v klidu.
anebo jak ten vztah s našimi rodiči ovlivňuje to, co prožíváme v našich vztazích partnerských nebo třeba i v té práci. Vím, že to je takový obšírný dotaz, klidně si to vem postupně, jak se ti do toho chce, ale ještě i zajímavá věc, ty jsi nastínila, že i na naše peníze, na naše přijímání, na naši hojnost dokonce, to má vliv. Tak zkrátka, jestli to můžeš tak postupně vzít, třeba na to partnerství, na naši výchovu, ten vztah samotný s našimi rodiči, že jsme to tady tak ještě hezky prošli, tohleto téma. Viem, ja som ti vlastne spomínala, že keď som išla na tú prvú terapiu Van Brain, ktorá neprebehla, lebo som išla riešiť chlapov, tak ona mi potom vytestovala a odporúčila inú, akože ďalšiu facilitátorku, ku ktorej teraz chodím roky. A prvá terapia, ktorá prebehla, tak bolo riešenie rodičov. Lebo vlastne to sú prví ľudia, s ktorými máme kontakt. Van Brain dokonca pracuje aj s prenatálnym vývojom, našim prenatálnym vývojom, takže tam sme do značnej miery formovaní akože tou našou mamou, prípadne aj ocinom, teda keď sa k nám prihovára. No a vlastne je taká teória, že do 7 rokov sme v nejakej takej polohypnóze. Takže my ako špongia, tie deti ako špongia nasávajú všetko a teda keď žijú s tými rodičmi, tak nasávajú tie programy od rodičov. A tým, že mama symbolizuje ženskú energiu v nás a otec symbolizuje mužskú energiu v nás a my teda máme obidve tie energie v sebe, tak aj ako muži majú aj ženskú, aj mužskú, tak aj ženy majú aj ženskú, aj mužskú energiu v sebe, tak to tu nás formuje. Vlastne tá mama formuje naše vzťahy k mužom, našu rodinu, naše, povedzme, a naše deti. A proste lásku a tieto záležitosti. A vlastne ocinová energia, tá mužská energia ovplyvňuje vlastne našu sebarealizáciu a tie peňažky. Tú schopnosť zarábať proste nejaký ten štandard životný. Takto jednoducho. Není k tomuto, akože toto som nezískala akože nejakou poučkou, ale keď som povedzme aj ja robila akože nejaké terapie, tak väčšinou naozaj na začiatku ideš do toho detstva, kde je jeden z tých rodičov a tam sa akože upravuje ten vzťah alebo tá reakcia v tej situácii, lebo vlastne Van Brain funguje takým štýlom, že sa vytestuje nejaká udalosť z minulosti a ten človek sa do tej udalosti vráti. Prežíva si ju nejakým spôsobom a facilitátor ho naviguje takým štýlom, aby sa uvoľnil tie emócie, ktoré tam zažil, aby sa zbavil toho programu, toho presvedčenia, toho názoru, ktorý si tam získal kvôli tej bolesti, ktorú tam zažil a osvojil si nejaký nový názor alebo získal nový náhľad na tú situáciu, lebo vlastne tým, že my sme v tej emócii, čo je akože proste dosť zásadné, že emócia skresľuje naše vnímanie reality. Takže my sme v tej bolesti, ktorú sme vtedy zažili s tým ockom alebo s tou maminou, akože nedokázali objektívne zhodnotiť tú situáciu a motiváciu správania tých ostatných ľudí, prevažne teda tých rodičov, lebo naozaj tie prvé terapie sa akože vynárajú tie situácie, ktoré sme zažívali s rodičmi v detstve. Takže asi tak. A vlastne ten facilitátor je tam dobrý na to, že on je nezainteresovaný človek, nemá nejaký osobný vzťah s tými rodinnými príslušníkmi, tak vie objektívne akože sa nacítiť na jednotlivých tých účastníkov, ktorí sú v tom procese, ktorý si ten klient rieši a vie tomu klientovi povedať, vysvetliť pohnútky toho dotyčného, že aj keď sa tej klientke povedzme, že je vo veku, 5 rokov a nepáči sa jej, ako sa správa tá jej mamina, jej ako racionálne zdôvodním, z nadhľadu zdôvodním, prečo sa tak správa, aby sa už na ňu nehnevala, ak je povedzme, že nahnevaná na ňu. Tej danej situácii. A vráti sa vlastne do minulosti, uzavrie sa to v tej minulosti a s tým novým nastavením, ono sa to potom
otestuje aj v tej prítomnosti, že či sa to ukotvilo aj do prítomnosti, to nastavenie, to nové nastavenie z tej minulosti. A tuto ma to napadá, lebo v podstate, že ako to prebieha, že ono to prebieha formou rozhovoru, ale je naozaj akože rozdiel, či sa rozpráva s nejakou kamarátkou, že ideš si sadnúť s kamarátkou na kávu a ideš si ponadávať na svojho manžela, lenže ty si to už dneska pekne naznačila, aj o tom vrana k vrane sa dá. A náš mozog, naša myseľ má tendenciu na základe tohto princípu sa obklopovať ľuďmi, ktorí nám budú pritakávať. Takže kamarátka, keď sa kamarátke posťažujem, aký je ten môj muž blbec, tak kamarátka áno, bude pritakávať, že ten môj muž je blbec. Hej? Lenže mne sa uľaví, keď som sa toho zbavila, hodila som tú ťarchu na tú moju kamarátku. Ale tá kamarátka, ona tiež nechce nosiť tú ťarchu so sebou, tak ona ide s ďalšou kamarátkou na kávu a hodí na ňu tú ťarchu. Vieš čo, no muž tej a tej, to je taký blbec, vieš, že... A teraz tá tretia osoba, tá ho v živote ani nepoznala a zrazu ho jedného dňa stretne, dozvie sa, že to je muž tej kamarátkynej kamarátky a bez toho, že by s ním mala nejakú osobnú skúsenosť, tak sa začne k nemu správať ako k blbcovi, lebo už dve povedali, že je to blbec. A toto je dosť zásadný princíp vzniku drvivej väčšiny nedorozumení v medziľudských vzťahoch. Lekári dodržiavajú lekárske tajomstvo, facilitátori, terapeuti by mali tiež dodržiavať nejaké to svoje profesionálne tajomstvo. Takže tam sa to stopne na tej terapii, vyrozpráva sa to, facilitátorka pomôže zmeniť postoj, náhľad na toho človeka, že proste tá kritika je neobjektívna pod vplyvom tých emócií, ktoré to v nej vyvolalo. A pritom on ani nie je príčinou, muž nie je príčinou tých emócií, on je len ten spúšťač nejakého toho programu, ktorý ona získala v detstve, získala v prenatálii alebo tak. Hej. Ani ten muž nie je príčinou toho jej problému, ani to dieťa nie je príčinou toho jej problému. Oni len stlačili ten gombík, ktorý spustil ten program z podvedomia, ktorý tam nedal ani ten muž, ani tie deti, ale vzniklo to tam oveľa, oveľa skôr. Mm-hmm. No a ty emoce zároveň, ano, my nevidíme situaci objektivně, my zkrátka jako spáčkne se tlačítko, spustí se automatická reakce, máme kolem toho moře emocí, už jako nedokážeme komunikovat, co teda vlastně potřebujeme, jenom jsme třeba naštvaný nebo bezmocný, tam může ta škála emoční být veliká, že? Ale hned mi tam napadlo, to je za mě tvoje oblíbená věta a já ji tady použiju. Hádej, co si myslím. Jako jo. Zranilo mě to a ty přemýšlej o tom, co si myslím, přemýšlej o tom, co si udělal, nebo udělala, nebo neudělala, to je ještě lepší, zábavná varianta, že ten člověk, já si vždycky vybavím takovou tu situaci, ale já jsem jenom řekl, to ani nemusí dál pokračovat ta věta, to já jsem jenom řekl. A už tam prostě ty emoce a ta reakce, jaká naskočí. No. Takže co si myslíš? Moni, proč tohle sa ráda používáš? Ako? Ale ja práve, že túto vetu nepoužívam, ale moja mamina akože funguje takým štýlom. Lebo akože sú, povedzme, ako sa hovorí, že talianské manželstvá podľa mňa nemajú dusno, lebo oni sa vykričia hneď. Ja sa napríklad akože už od detstva na sebe pozorujem, že no tak akože nie vždy. Ja som si napríklad v detstve ohrízala nechty. Hej? Takže ja som akože tým ohrízaním nechtov uvoľňovala ten emočný pretlak, ktorý som nemohla vyjadriť, ale väčšinou na sebe pozorujem tak, že rýchlo prejavím emóciu a ona vyšumí. A to je úžasné na tom, že mňa fascinujú také akože veci. Niekto objavil, že stresová reakcia sa spustí do 0,2 sekundy a keď pominie to nebezpečenstvo, tak do 90 sekúnd tá stresová reakcia pominie. A takto aj ja. Hej, zbadám nič. Hej, rýchlo, ale proste a už sa to uvoľnilo. Ale keď nemôžeš ani skriknúť, ani nič, stále to máš v sebe a stále je tam ten tlak a on proste niekedy sa potrebuje dostať von.
A dostávame sa zase k tomu, že toto nepustíš von, držíš. Pribudne niečo, nepustíš to von, držíš a jedného dňa to praskne. A to sú tiež také akože rôzne smutné prípady, keď držíš a je zvláštne, že tí ľudia nehľadajú riešenie. Ako sa hovorí, že žaba sa varí pomaly. Keď nechceš, aby žaba z hrnca vyskočila, nemôžeš ju hodiť do vriacej vody, lebo ona hneď vyskočí. Ale keď ju vložíš do studenej a pomaličky prihrieváš, no a takto akože fungujeme aj my. Lebo my žijeme akože v tom chronickom strese. Ono keď vieš o nejakej tragickej udalosti, o nejakej traumatickej udalosti, tak vieš, čo máš riešiť. Ale ty keď proste ani nevidíš, že sa varí v tej vode, v tom chronickom strese. A pre mňa je zásadné, keď si uvedomíš, že mnohí umelci napríklad sú buď alkoholici, alebo užívajú drogy, alebo niečo, že oni ten chronický stres potrebujú niečím uvoľniť, lebo nie sú kreatívni. Hej? Umelec, aby bol kreatívny, tak použije alkohol alebo niečo. Nie je to nutné. Tam je len dôležité postupne všetko, čo ti akože spôsobuje ten stres, postupne uvoľňovať, lebo buď máš zapnutú tú časť mysle, ktorá rozhoduje v strese, a teda robí rozhodnutia len na základe tvojich minulých skúseností, že už si vyskúšala nejaké akože riešenia, ale nič nové, nič kreatívne ti nenapadne, pokiaľ si v stresovej situácii. Hej? One brain vlastne znamená jednotný mozog. Máme proste ľavú hemisféru, máme pravú hemisféru mozgu a máme nejaký ten čelný lalok, to kreatívne centrum a máme to centrum emócií alebo tú reaktívnu myseľ. Keď si to tak vezmeme, ako nás učili na biológii, že tí naši predchodcovia, aké mali sploštené čelo, tak oni boli väčšinou takí ešte živočíšnejší, takí reaktívnejší, no ale my postupne už predsa len tá tvorivosť je u nás rozvinutejšia, len jej musíme vytvoriť podmienky. A to je teda to priebežné zvládanie toho stresu, tie techniky rôzne na uvoľňovanie toho stresu. My trošku přemýšlím, jak jsme se k tomuhle dostali od toho hády, co si myslím. Já jsem to totiž nemyslela jakoby tak, že to používáš ty ve vztahu, jako že by tvůj partner měl hádat, co si myslíš. Ale my jsme mali doma dusno. Aha, takže svítíš v tomhletom, jako jo? Že to je taky častý, že si něco myslím, domnívám se, ale neověřím si to, nekomunikuju o tom a možná nemusím řešit v tu chvíli toho partnera nebo One Brain třeba můžu použít k tomu, abych zjistila, proč to tak mám, že jo? Proč? Co mi to spouští, že já se chci domnívat a že třeba nemůžu o tom komunikovat. Jo, už vím, proto si tam navázala vlastně s těma Italama, s tou emocí, že vyskočí, já ji pustím, a což jako je taky jedna z možností, že jo, někdo to tak má, že ji pustí hned, ale můžu si taky uvědomit, že to je emoce, která má nějakou vlnu a že si ji já můžu prožít, aniž bych ji třeba plivla na někoho dalšího, že jo. A ještě, možná chceš tomuhle něco říct ešte? Chceš tomuhle něco dodat? Ja len zdôrazniť, že naozaj, že je dôležité si tú emóciu prežiť. A teraz dobre, povedzme, keď je, že talianské manželstvo, že ty na toho človeka iného vykričíš ten svoj hnev. Ani to nemusíš, to tiež nie je jediný spôsob, ako sa zbaviť tej emócie. A to napríklad akože, ja som kedysi bývala akože tiež dosť zlostná, že povedzme, no dobre, dosť bežný jav, hej, že kričím po sebe. Keď niekto nekričal, tak ja som to nechápala. To si pamätám, že boli také situácie, že ja na mieste toho človeka, ja by som asi z kože vyletela a ten niekto nie. Ale už som sa ja dostala do toho štádia. Napríklad, čo mne veľmi akože One Brain pomohol, že povedzme, že vo vzťahu k mamine, že aj keď mamina má stále tie svoje muchy a nie nejaké tie svoje reaktívne akože správania, kým ja som v minulosti, povedzme, sa nechala do toho vtiahnuť, tak teraz ma to už necháva kľudnou. Lebo keď niekto akože absolvuje One Brain, povedzme terapiu, sedenie, to neznamená, že už nebude zažívať tie situácie, ktoré mu vadia, ale už mu nebudú vadiť. Už zachová pokoj.
Alebo sa na tom bude ešte aj smiať, lebo akože naozaj, že do akej emócie na tej, akože na tej, povedzme, na tej pozitívnej, tej škále pozitívnych emócií si to preprogramuješ, tak to budeš vnímať za každým, keď sa objaví ten spúšťač. Tak toto som akože ja vypozorovala na mojej mamine, že už ma to nevťahuje do tých mojich starých reakcií, ale čo je úžasné, že ty keď na sebe pracuješ, tak aj tí ľudia sa začnú okolo teba meniť. Takže ja už vďaka Bohu pozorujem aj na mojej mamine, že aj ona si prechádza akože veľmi pozitívnou transformáciou. Aj keď teda ako ešte žiaden One Brain nepodstúpila, ale už len to, že to je zase o tých hraniciach. Ja som si nastavila nejaké hranice a to, že ako som si položila tú otázku, čo je vo mne také, že priťahujem to, čo priťahujem, keď to už nepriťahujem, tak to neprichádza. To je skvelé. Aha, rozumím, no, ano. Souhlasím s tím, i s tím určitým neutrálem, že ano, to neznamená, že mě to už někdy nikdo neřekne, ale vlastně mi to úplně nechává klidnou, nespustí mi to tam emoční reakci, nemám potřebu do toho šťourat, nebo se o tom hádat, nebo se obhajovat, tak přesně jako v tomu můžu zažít ten klid. A tím pádem mám i právě tu zkušenost, že ten člověk to dost často přestane používat, protože když na to nereagujeme, tak co jako on z toho pak má, když to přece udělal, aby jsme nějak reagovali. To je taky moc zajímavé. Moni, ještě mě tak zajímá vlastně takový k těm rodičům, jo, protože to je takový zajímavý téma někdy, jako jestli, já nevím, když nás zraňují, nebo to s nima nemáme v pohodě, jestli jako se s nima přestat bavit, nebo jestli to je o odpuštění a komu teda vlastně odpouštíme jim, odpouštíme sobě. Co to znamená třeba přijmout ty svoje rodiče, jako být s nima jako v klidu, třeba i právě z hlediska té One Brain metody, nebo jak se na tohle jako nahlížíš ty? No, akože z toho titulu, ako som spomínala, že ja už proste, že už ma to mamine správanie alebo ocinové správanie nevťahuje do tých mojich reakcií ako v minulosti, tým, že som si každý ten jeden spúšťač, ktorý mi to spôsobil, postupne spracovala, že už ten spúšťač nefunguje, a tak sa to uvoľnilo. Ale vlastne potom, ako som už vravela, že keď som si ja spracovala ten spúšťač, ja som si spracovala tú svoju negatívnu emóciu, tú svoju emočnú boleť, tak už dokážem viacej porozumieť aj tým dôvodom, prečo sa tam moja mamina tak správa. Že aj keď ona, povedzme, nepodstúpi ten One Brain, ale ja už nemám spúšťač a mám to porozumenie, dokážem sa do nej vcítiť a mám to porozumenie, prečo sa ona správa tak, ako sa správa. Mm-hmm. Moni, takhle v podstatě se tak blížíme k našemu závěru. A ještě chci zeptat, co třeba, když žena nějaká naše posluchačka teď cítí právě dusno, ať už ve vztahu k sobě, v domácnosti, k partnerovi, k dětem, rodičům, je to vlastně jedno, v které oblasti to dusno vnímáme, ale cítíme to, jakože tady to fakt úplně neproudí tak, jak bych chtěla, cítím tam nějaký tlak. Co by mohl být první krok, který by ta žena mohla udělat? Jít na One Brain. Mňa One Brain veľmi oslovil, keď som bola ešte veľmi v tej hlave a analyzovala som. Keď som porozumela tým procesom v hlave, vyčistila som si to, keď som s telom pracovala, do toho prišlo srdiečko. Do toho prišiel emočný kód, lebo vlastne One Brain využíva kineziológiu. Kineziológia je vlastne mechanizmus veda o pohybe, kde predpokladá, že v strese sval ochabne, zníži sa svalový tónus a dokážeme to, keď si všímame ľudí, keď je niekto dobre naladený a keď je niekto skleslý, že má zlú náladu, tak to na ňom aj fyzicky vidno. A dostala som sa potom z toho rozumu ku srdiečku, k tomu emočnému kódu, kde teda sa tiež využíva tá kineziológia. A Nelson Bradley, čo teda akože vymyslel ten emočný kód, tvrdí, že vyše 90% ľudí má taký pancier. A mne dlho trvalo, ale teda akože vďaka meditáciám Joea Dispenzu, keď som meditovala, robila meditáciu srdca, každý deň, niekoľko týždňov som mala bolesť na hrudi, kým sa to uvoľnilo. A potom som vyslovene naozaj na jednom festivale počas meditácie
mala akože predstavu, zažila som, ktorú som si vedela aj obrazne vybaviť, ako mi ten pancier praská. Takže to je ďalšia vec, ktorá akože tá téma, to srdiečko, dosť zásadné, tak spojiť sa so srdiečkom. Aj keď to teda akože veľmi bolí, ale spojiť sa s tým srdiečkom. Proste tá emócia musí ísť von, musí byť vyplakaná. Ale zase, preto je tam ten One Brain, preto sa stále prikláňam k tomu One Brainu, lebo tam je to uvedomenie, že prečo sa to stalo. Keď máme nejakých 80 000 myšlienok denne, sú terapie, pri ktorých sa ti uľaví, ale nerozumieš, prečo vzniklo to napätie, ktoré si potrebovala uľaviť, len vieš, že sa ti uľavilo. Ale One Brain je ten, ktorý, že vieš, ten program si zvedomíš. Takže pracovať s tým srdiečkom, ale spájať ho aj s tým uvedomením, že čo sa za tým skrýva. Asi na to srdiečko by som asi najviac kladla dôraz. Mě moc baví i se ptát, jako srdce moje, co dneska potřebuješ, co teď potřebuješ, co by ti teď pomohlo. Je to vlastně, pokud se i jako zastavíme s tím srdcem, jo? Kolikrát furt se ptáme hlavou, že jo, na všechno, co mám udělat, co mám vyřešit, ale jako je to moc zajímavé se i zeptat toho srdce takhle, obyčejně a spojovat se s ním. To dává smysl. Moni, je něco, co jsi chtěla, aby tady dneska ještě zaznělo? Určitě pak i řekni posluchačkám, kde tě najdou, když se s tebou budou chtít spojit, ale třeba něco k tomuhle tématu, co si říkáš, tyjo, ještě tohle tady určitě musíme říct. Napadlo ma, že skôr, než sa začneme na niekoho hnevať, tak proste viem, ty si spomínala ten pokoj, v podstate máme negatívne emócie a máme pozitívne emócie, no tak toto my akože rozdeľujeme ešte stále v tejto dualite. Ale to je také, že je nejaký negatívny stres, ale je aj pozitívny stres. Takže ani tá pozitívna emócia nie je dobré miesto na robenie tých najlepších možných rozhodnutí pre nás, ale ten pokoj. To je dosť zásadná vec. Ísť do toho pokoja akýkoľvek technikami, ktoré človeku fungujú. A druhá vec je, že aj keď nás niekto nahnevá, naše myslenie, naša myseľ má veľmi zúžené vnímanie. Niekde ma zaujala informácia, že my zo všetkých tých podnetov, ktoré sa na nás valia, nezvedomíme a nezachytíme ani 1%, čo je úplne že brutál. Čo je sú akože také rôzne príklady, že ty sa niečím zapodievaš vo svojej hlave a potom je okolo teba, ja neviem, 100 ľudí, stretneš 100 ľudí a z toho nájdeš jedného, ktorý ti potvrdí to, čo ty vnútorne prežívaš. A ty budeš sústrediť svoju pozornosť len na toho jedného, ktorý ti to potvrdí, ale že tých zvyšných 99% má úplne iný názor, tak ty ich nevnímaš. A toto minimálne, na toto by som asi tiež kladla dôraz, že dobre, niekto ma naštval, ale aspoň si zvedomiť, že dobre, nejaké percento mojej mysle proste vníma konkrétnu tú činnosť, ktorá ma naštvala, ale potrebujem si zvedomiť, že tých 99% objektívnej reality nie som schopná vnímať, tak aspoň si to pripustiť. Nepretláčať tú svoju pravdu, lebo je skreslená. Neviem, mne sa už veľakrát v živote stalo, možno aj tebe, že si bola tvrdošine presvedčená o nejakej svojej pravde a s odstupom času si zistila, že si sa mýlila. Inak to sú také dosť blbé stavy, že potom si pripadám, že ja som sa pred nimi tak znemožnila, alebo čo. Takže toto mať na pamäti, no. Jako s tím souzdím. A chtěla jsem říct, z toho důvodu už často jako nepoužívám pravda, ale zkrátka říkám můj úhel pohledu. Presne. To je jako nezpochybnitelné, to je prostě můj úhel pohledu a zároveň tím dávám prostor, že tvůj úhel pohledu může být úplně jiný. A my se tady bavíme o 2 úhlech pohledu a ne o tom, jestli mám pravdu já nebo máš pravdu ty. Aha. To je jako třeba pro mě velký odlehčení, řešení jako mnoha situací. Tak to mám třeba moc ráda. Moni, moc ti děkuju za naše dnešní povídání. Ještě pojď posluchačkám říct, kde tě najdou, když tě budou chtít kontaktovat. No ja mám vlastne akože web stránku s takým dosť odvážnym názvom bránakzázrakom.sk
prípadne kontakt info@branakzázrakom.sk. Akože ten názov môže byť odvážny, ale s tým, že aké nové vedecké poznatky prichádzajú, tak si stojím za tým názvom, lebo v podstate zázrak je niečo, čo sme si v minulosti nevedeli racionálne zdôvodniť. Ale už teraz je veľa nových poznatkov, ktoré nám vedia vysvetliť aj to, čo sme si v minulosti vysvetliť nevedeli. A možno, že aj keď nie sú ešte všetky overené, ono nám to trošku trvá, lebo ja mám rada taký príbeh z histórie, ktorý pozná už asi každý, kto chodil na základnú školu, že my sme dlhé roky ľudstvo teda žilo v nejakom presvedčení, že Zem je stred vesmíru. Potom v nejakom roku 1500 prišiel pán Koperník, ktorý to spochybnil. 1550 o tom urobil nejakú publikáciu. Ešte v roku 1600 kvôli tomu ďalšieho nejakého pána Bruna akože popravili, čo si dovolí, proste také kacírske myšlienky. On mal teda smolu, že až v roku 1609 vznikol prvý taký nie ten ďalekohľad, kde sa dali hviezdy akože pozorovať. Takže potom už vymyslel ho pán Galileo. Takže už v nejakom roku 1650, po 100 rokoch, začali ľudia akceptovať tú novú myšlienku vedeckú. A ešte akože čerešnička na torte, že dobre, že vedecká obec, áno, trvalo im to 100 rokov, ale cirkev, Ján Pavol II, len v minulom storočí očistil meno Koperníka a Galilea za to, že ich pred stovkami rokov považovali za kacírov. Takže ja proste veľký obdiv pre tých všetkých vedcov, ktorí robia tie výskumy a idú proste proti väčšine. Ja, moje veľká vďaka akože, a obrovská perspektíva. Takže kvôli tomu som si dala aj tento odvážny názov. Kto má viacej otázok, budem sa tešiť. Nech napíšu. Ano, to dává smysl. A děkuji za ten krásný závěr a přeju dneska, Moni, tobě i našim posluchačkám krásný den a loučím se s vámi. Ahoj. Veľmi ma tešilo. Dúfam, že aj klientky a zákazníčky a poslucháčky to bude baviť a inšpirovať. Ďakujem krásne, Klárka. Krásny deň aj tebe. Ahoj. Ahoj.